Čaute, tu je Šiša, vítajte u môjho úplne prvého videa, v ktorom som trošku predstavím vám, prečo som vymyslela tento kanál. No, tak mám 13. Môj pravý meno je Michaela, prezývajú ma Mima, alebo Myši, čo je trošku divné, že ja Myši nemám, ani Myš nie som. No. Mám dvoch bratov, jeden má 17, ďalší má 6. To je totálna katastrofa mať doma. Pretože ten mladší má stále robiť napriek, stále dá čo chce, ten starší vás stále bije. Alebo on dá čo robí. Napriek. No tak to je lepšie. Takže moja obľúbená skupina je One Direction a Union J. Dievčenská skupina Five Angels. A potom ešte, čo by som povedala. Nemám rada zeleninu, vôbec. Moje obľúbené ovocie je jablko a banán. Tento kanál som vytvorila preto, pretože ma strašne baví niečo ako natáčať, alebo nejaké vlogy natáčať. Nebudem sem pridávať len ja, budem sem pridávať aj moje kamarátky. Niektoré kamarátky moje. Takže to nebudem len ja pridávať. No, budem ja sem pridávať tak každé raz za 2 dní, raz za 3 dní. Bolo to ako pokúsim, pretože teraz mám strašne veľa učenia doma. Mám izbu s bratom, ako vidíte. To je bratová posteľ. To si nevšimnete. Hore je moja posteľ. One D. Tuto môžete vidieť môj kotík splagátny. To už veľmi zaujímavé. A mňa by to nezaujímalo. No, tak dúfam, že sa vám toto video páčilo a ak áno, prosím vás dajte like. A ak nie, aj tak dajte like. Je to jedno. No, tak odoberajte, prosím, odoberajte, hej. Tak uvidíme sa zase na budúce. Dúfam. Môžete sa ma pýtať na hociaké otázky a vám budem odpovedať.